Zdravím vás, dámy a páni, dneska si otvoríme tento balíček. Je to taký Match Attax, keď tak mal, prepáčte. Malo by to v tom byť 12 kariet. Ja už sa na to teším. Neviem, čo znamenajú tie 5 hviezdičiek, čo tam je, takže otvoríme si. V tomto balíčku som si nič nezisťoval, pretože chcem sa nechať prekvapiť. Otvárame. Patrne. Obal si nechávam, pravdaže. Tak. Takže, čo tu máme? Sú to táto kolekcia, neviem. 2, 3, 4, 5. Tak. Tu je Dynasty, Wendell, Haaland, slušné, Corulea, prepáčte, Miretti, pardon, Guendouzi, Pedri, Elot. Idem tam. Costa. OK. Paulana. Tony Tumpy. Taký. A tu máme podpisovú Match Pulsi. Takže toto sú naše najlepšie kartičky. Máme tu také. Takže čaute.